Čaute ľudia, ja som Simonzo a vítam vás svojho ďalšieho videa. Ak sledujete YouTube, tak ste si už určite všimli, že Fizzy a Tari majú svoje drinky. Išiel som si ich kúpiť. Takže dneska toto video je Tari drink versus Fizzy drink. Môžeme ísť na to. Takže máme tu Tari drink, je to príchuť malina a potom, keďže na Slovensku sa nepredáva Fizzy drink, tak som išiel do Česka, kúpil som aj Fizzy drink. Takže dneska mám tu iba tieto dve plechovky a môžeme ísť si ich otvoriť a ochutnať. Tak poďme na to. Takže samozrejme, mám tu aj poháre. Aby ste videli, akú to má farbu, tak poďme na to. Začneme Tari drinkom, ktorý som už raz otváral. Dobre, máme otvorený. Tak poďme na to. Oh, wow. Vonia to ako Tari drink. No dobre, takže tuto máme jednu, druhú a môžeme ísť nalievať. Takže najskôr si nalieme Tari drink. Tak to vyzerá. By sa malo presne vojsť. Super. Takto. Vylejeme to tam celé. Ja samozrejme k tomu potom aj si zadám kód. A ak volačo vyhrám, tak potom vám ešte volačo dotočím. A teraz môžeme ísť kontrolovať farby. To čo je? Však to je dáka úplne oranžová. Oh, to čo je? Aha. Tie farby sa úplne zrovnali. Ale reálne zo začiatku to tak vyzeralo, že je to dáka oranžová. Ale ako si môžeme všimnúť, tak Fizzy drinku je tam trochu viacej v tej plechovke. Tak, môžeme ísť na to. Idem ochutnávať. Začnem najskôr Tari drinkom. Môžeme ísť okoštovať. Ako malinovka. A ideme na Fizzy drink. No tak toto je úplne že rovnaká chuť skoro. Je to určite ako malinovka, ale Fizzy drink mi príde troška sladší oproti Tari drinku, aj keď na Fizzy drinku je napísané, že menej cukru je to, ja vám to ukážem, vidíte, tu je menej cukru. Ale úplne sa mi to tak nezdá, že je tam menej cukru, lebo Fizzy drink mi príde ako sladší. Ešte raz skúsime, Tari. Ako Fizzy drink je určite sladší, aj keď nechápem prečo, že čo v tom Fizzy drinku je, lebo ako Fizzy drink má menej cukru, a Tari drink nemá ako menej cukru, takže by tam malo byť viacej cukru z Tari drinku. Podľa mňa, za mňa, je tento Fizzy drink lepší ako Tari drink, kvôli tomu, že Tari drink to je ako úplne klasická malinovka, čo nájdete v obchode, úplne že lacná malinovka, čo sa dá kúpiť v obchode. Takže podľa toho, ak ste videli prvé video s Tarim, ako oznámil, že má svoje vlastné Tari drinky, tak tam hovoril, že dlho tam vymýšľali tieto príchute, ako to chutí, takže dlho pracovali na príchutiach. Ale proste realita je taká, že je to nejaká malinovka z obchodu, ktorá sa dá kúpiť v obchode a je to úplne to isté. A Fizzy drink, ako je to tiež malinovka. Práve že podľa mňa Fizzy drink je lepší, lebo na plechovke je napísané, že Fizzy drink má menej cukru, ale podľa mňa ten Fizzy drink je trocha sladší
ako ten Tari drink. Určite je to sladšie ako Tari drink, síce nechápem prečo, keďže fizzy drink má menej cukru a Tari drink má viacej cukru, ale mne určite viacej chutí fizzy drink. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak dajte odber, like a vidíme sa u ďalšieho videa.